Jednou z najnaliehavejších a najkritickejších zdravotných víziev našej doby je neutralizácia a eliminácia nadmerných zvýšených hladín tzv. Spike proteínov, ktoré cirkulujú v telách osôb infikovaných vírusom COVID-19 alebo očkovaných mRNA vakcínami proti COVID-19. Očistenie tela od spike proteínov čo najskôr po infekcii alebo očkovaní môže pomôcť chrániť pred poškodením, autoimunitnými reakciami, vedľajšími účinkami a komplikáciami spôsobenými reziduálnymi alebo cirkulujúcimi spike proteínmi. Spike proteíny v krvnom obehu môžu dosiahnuť orgány, potenciálne spôsobiť zápal a tvorbu krvných zrazenín v akomkoľvek tkanive alebo orgáne, s ktorým prídu do kontaktu. Existuje niekoľko známych inhibítorov spike proteínu, ktoré bránia jeho väzbe na ľudské bunky. Niektoré z nich sú farmaceutické zlúčeniny, ako napríklad NAC-N-acetylcysteín alebo hydroxychlorochín, ktoré nie sú povolené v potravinových doplnkoch. Iné sú polosyntetické zlúčeniny, ako ivermektín, ktorý, na rozdiel od niektorých iných krajín, nie je odporúčaný ani schválený príslušnými úradmi v Maďarsku. Podľa najnovších podporovaných výskumov medzi 13 najdôležitejších zložiek na detoxikáciu od spike proteínov patria vitamín D, vitamín C, extrakt z némových listov, indický orgován, extrakt z borovicových ihličiek, extrakt zo semien čiernej rastce, nigella, extrakt z kvercetínu, zinok, extrakt z kurkumínu, extrakt zo semien pestreca mariánskeho, NAC, N-acetylcysteín, extrakt z resveratrolu, ivermektín a horčík. Extrakt z borovicových ihličiek obsahuje množstvo antioxidantov, flavonoidov a polyfenolov, ktoré podporujú detoxikačné procesy v tele a chránia pred zápalom. Jeho obsah chlorofilu navyše napomáha bunkovej detoxikácii. Egyptská čierna rastca, známa pod vedeckým názvom Nigella sativa, obsahuje timochinon, ktorého silné antioxidačné, detoxikačné a protizápalové vlastnosti boli preukázané v mnohých štúdiách. Tradičná medicína využíva túto zložku už stáročia. Bolo dokázané, že timochinon znižuje zápal moduláciou imunitného systému, čo môže pomôcť pri rôznych zápalových ochoreniach, ako je artritída a astma. Extrakt z némových listov obsahuje aktívne zlúčeniny, ako sú nimbín a nimbidín, ktoré prispievajú k zdraviu pečene. Je dobre známy svojimi detoxikačnými a protizápalovými účinkami, čo potvrdzujú rôzne štúdie. Azadirachtín, zlúčenina nachádzajúca sa v néme, má protizápalové vlastnosti a podporuje zdravie pokožky a kĺbov. Kvercetín je rastlinný flavonoid, nachádzajúci sa v mnohých druhoch zeleniny, ovocia a rastlín. Je známy svojimi antioxidačnými a protizápalovými vlastnosťami. Okrem toho podporuje zvýšenú produkciu detoxikačných enzymov v pečení. Výskumy ukázali, že kvercetín účinne znižuje zápal tým, že inhibuje tvorbu zápalových zlúčenín, čo môže byť prospešné pri zmierňovaní alergií a iných zápalových ochorení. Resveratrol je polyfenol nachádzajúci sa v určitých druhoch bobuľového ovocia, hrozne a červenom víne. Je známy svojimi protizápalovými a detoxikačnými vlastnosťami, pričom je obzvlášť účinný proti chronickým zápalom. Štúdie naznačujú, že resveratrol znižuje zápal pri ochoreniach, ako sú srdcové choroby a autoimunitné ochorenia. Glutatión je silný antioxidant prirodzene prítomný v tele. Okrem svojho protizápalového účinku viaže toxíny a pomáha ich odstraňovať z organizmu. Zohráva dôležitú úlohu pri regulácii zápalovej odpovede, čím poskytuje bunkám ochranu pred zápalovým poškodením. V dôsledku toho je glutatión obzvlášť dôležitý pri zvládaní chronických zápalových ochorení. Extrakt zo semien pestreca mariánskeho je prospešný pre zdravie pečene. Podporuje regeneráciu pečeňových buniek a detoxikačné procesy. Jeho hlavná aktívna zložka, silimarín, špecificky napomáha funkcii pečene a podporuje elimináciu toxínov. Vďaka svojim antioxidačným a protizápalovým vlastnostiam silimarín účinne znižuje zápal v pečeni a môže pomôcť aj pri zmierňovaní iných zápalových ochorení. Pozrite si tieto ingrediencie.
Každá z týchto zložiek má významné zdravotné prínosy samostatne, ale keď sa skombinujú, môžu mať silný synergický efekt pri podpore celkového zdravia. www.genexmission.com